Čo sa stalo? Milanko. Dobré ráno, mladý pán. Ste po operácii, takže žiadne prudké pohyby. Čo? Všetko bude v poriadku, len lež. Udrela si ma do hrude? Keby si vedel, ako ma to mrzí, miláčik. Miláčik? Veď rozišla si sa so mnou. Ja viem, ale keď som si uvedomila, že mi môžeš zomrieť. No, asi je na mieste povedať, že ste prežili prasknutú aortu, čo je v podstate zázrak. No, a nie malý. Áno, budete sa musieť teraz chvíľu zotavovať, ale pokiaľ všetko pôjde podľa plánov, tak nemalo by vám to robiť nejaké väčšie komplikácie. Ale akože nie, pán primár. Treba sa vyhýbať veľké námahe, sledovať si krvný tlak, nejesť fast foody, nefajčiť. Nie, nie som fajčiar. No teda, začal som fajčiť, keď sa so mnou Lenka rozišla, ale... Ale to napravíme. Dáme ťa do poriadku. Na prvom mieste bude tvoje zdravie. Ale čo ty, veď... si so mnou nechcela byť. Ale chcela. Vždy som chcela. Tak, ako sme si to sľúbili. Krásna svadba, Tom. Bábetko. Bábetko? No, to zatiaľ počká. Ale... nepočká, pán primár. Ty si tehotná. Veď my sme spolu... Nie je tvoje. A pochopím, ak sa o neho nebudeš chcieť starať. A pochopím, ak mi to neodpustíš. Ja som ti spravila niečo neodpustiteľné. Preto som sa s tebou rozišla, aby som ti už ďalej neubližovala. Iba som chcela, aby som ti mohla povedať, že ťa milujem.